Páni, ja vám veľmi pekne ďakujem. Napriek tomu, že ste sa v podstate v ničom nezhodli, že ste si našli čas pre našich divákov. Budem rád, keď sa stretneme v niektoré z ďalších tém dňa. Príjemný večer. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne a pozdravím všetkých, hlavne rodín s deťmi, ktorých okráda pán primátor o peniaze. Pán Vetrak, to už bolo naozaj navyše. Už som zobral. Pokojne. Páni, ešte sme vo vysielaní. Ani pol slova pravdy si nepovedal.